Ahojte. Ahojte. Vítaj, Mavu. Ahoj, ďakujem, Emička. Stretli sme sa dnes, aby sme pokecali trošku na také nám blízke témy. A v podstate to stretnutie vzniklo tak, že si sa mi ozvala na margo mojich príspevkov, ktoré som dávala ohľadne svojej skúsenosti s takým predstupňom v podstate už poruchy príjmu potravy a teda nejakého môjho dosť nezdravého vzťahu s telom a mojej cesty a akoby k nejakej takej sebahodnote a prijatia seba. A to vlastne s tebou veľmi rezonovalo, takže preto tu dnes sedíme. A som za to úprimne veľmi rada, lebo myslím si, že tieto témy sú veľmi prítomné v podvedomí každého jedného z nás, pretože za tým všetkým je naozaj tá sebahodnota, sebaláska, nejaké zdravé sebavedomie, láskavosť a kopec iných ako pre nás dôležitých pilierov. Ale pokým sa k tomu dostaneme, tak každý prechádza teda tým svojim osobným príbehom a tým, že mám aj sama za seba konkrétne tieto témy zo stravou veľmi hlboko vžité, tak to, ako si to prinášala alebo ako si to zdieľala, tak pre mňa bolo takým ako pozvaním, že vidím v tom tú rovnakú hodnotu, ktorú zdieľaš a cítim, že to môže byť veľká podpora to priniesť takto ďalej. Wow, hej, myslíš si, že sme ready hneď vhupnúť do tých našich príbehov? No, po týchto rozhovoroch predtým, čo sme mali, tak je to teraz trošku akože cítiť akoby tú hĺbku, že je to proste hĺbka tých príbehov, lebo ako náhle to človek otvorí, tak myslím, že fakt ide do tej osobnej zraniteľnosti, takého priznania sa v tej slabosti, ktorú možno mal. V tej bolesti, ktorú cítil, že ho dohnala ako do nejakej radikality a môže to byť teraz ten obraz toho jedla a tá práca so stravou a to nastavenie k životu skrze stravu. Hej, je to určite taký zraniteľný moment, lebo je to odhalujúce, je to taká tá surová pravda. Ale ja osobne si myslím, že akoby tie príbehy je dôležité zdieľať, pretože mne samej veľmi pomôže, keď si vypočujem alebo prečítam príbeh a vďaka nemu zistím, že v tom nie som sama, alebo že sa s tým dá vysporiadať nejako tak veľmi zdravo, konštruktívne. Takže si myslím, že by som nás to tak pozvala. OK. A chcela by si byť prvá, alebo akože tá, ktorá podáva otázky, alebo tá, ktorá zdieľa príbeh? OK. Ja by som možno začala tými otázkami na teba, ak je super. To OK. Ja som zvyknutá na veľa otázok, takže veľmi rada otvorím. Dobre, Mau, tak kedy začal ten tvoj príbeh? Ako to začalo? No, ja som zažila akoby počas môjho života dva také veľké kontrasty, ktoré sa týkajú stravy a ten prvý začal presne v tom období, ktoré vnímam, že je veľmi citlivé pre ženu, pretože keď dospieva, tak naozaj akože čelí veľmi veľa veciam. Takže tam to začalo u mňa, keď som mala 13 rokov. A je za tým ako príbeh, ktorý považujem za tú najväčšiu iniciáciu vôbec ako dobytia na zemi, ako že proste taká tá drsnota života, že zo dňa na deň sa totálne zmení celý život a je to pre mňa taká ako tragédia, ktorá sa stala, ktorú nejdem rozoberať do hĺbky, ale bol to pre mňa ten odrazový mostík, ako si zažiť toto a prechádzať od depresii cez bulimiu do mentálnej anorexie a to je ešte taký ten bod, že vás ako vedia, ako z toho podchytí, lebo keď sa človek, aspoň tak mi to bolo vtedy odprezentované, lebo keď sa človek dostane už do toho akože úplnej anorexie, tak vlastne veľmi ťažko sa už telo dáva z toho naspäť.
Takže mne sa to ešte podchytilo v takom štádiu, že to telo bolo schopné sa samo ako dostať z toho von. Ale už som vyzerala, ako som vyzerala, už vlastne nebolo možné do mňa dostať jedlo, alebo akože vôbec mi vysvetliť, že akože potrebujem jesť, pretože tá duša išla do takej vnútornej ako bolesti a zároveň cez ten príbeh ako toho nejedenia aj do takého obrovského pláču a volaniu o pomoc, že tam sa otvárala presne tá škála, že psychológovia, psychiatri, nemocnica, ale našťastie som nebola tak hospitalizovaná, ako dokážu hospitalizovať niekedy ľudí, ktorí si týmto prechádzajú, lebo to vie ísť naozaj do totálnej brutality. Akože to je až také, že peklo na zemi, takže som za to teraz vďačná, že to mám odžité, ale ten zápis bol veľmi hlboký. Hlavne ten vek 13 rokov, veď potom, keď ja budem hovoriť svoj príbeh, tak ten vek 13 aj pre mňa bol v niečom zlomový. Že to je také zaujímavé, že máme taký spoločný míľnik od toho veku. A zároveň mi tam išlo, keď ťa počúvam, a neviem ani úplne, že jak sa to opýtať dobre, zrozumiteľne, že ty si akoby zažila nejakú udalosť v tom svojom živote, ktorá spustila lavinu depresia alebo proste nejaký stav ohrozenia, alebo že to tvoje bezpečie bolo nejako akoby narušené, ktoré si dovtedy poznala. A že či si sa ako keby, že ako vnímaš to, že sa to prejavilo na tom jedle práve, alebo že lebo ako keby mohlo to ísť do rôznych iných stratégií prežitia, ale že ako keby prečo práve to jedlo, ak sa vôbec na to dá odpovedať. Ale mi to tak... No ja vnímam, že to akože ako náhle sa to, jednak je to podľa mňa obrovský tlak spoločnosti a nejakého takého akoby kódexu krásy, ktorý vlastne iba dokáže zatlačiť na to, keď človek prechádza tými svojimi zraneniami, nie som dosť dobrá, nie som hodná lásky a ďalších ako týchto našich prvotných boliestok, takže tam táto akoby práca s tou stravou je podľa mňa taká prvá vec, cez čo sa človek začne definovať, že aha, dobre, tak to znamená, že keď pociťujem, že nie som dosť dobrá, tak to znamená, že asi nevyzerám dosť dobre, takže čo môžem spraviť, aby som vyzerala dobre, tak začnem obmedzovať všetko to, čo vôbec mi akože do seba dávam, lebo mám tam ten vnútorný pocit, to je naozaj úplne základné rozmýšľanie, že ja to vôbec nepodhodnocujem, že to je proste stupeň ako toho nášho vnútorného vývoja a takže mám ako z toho pocit, že keď začnem mať menej kíl, že som viac krásna a tým pádom som dosť. Ale nevždy to tak akoby je. A práve akoby v tom kritickom veku, kedy ženy dospievajú a stávajú sa takými ako naozaj ako snažia sa poznať to svoje ženstvo, tak toto je čoraz viac ako častejšie, že sa s týmto stretnú. A práve, že budem trošku oponovať, ale ako keby, že iba na tú vetu, že poznať svoje ženstvo, že tam podľa mňa je skôr ten tlak vyzerať ako, nie ja, ale vyzerať ako ten idol, ktorý na mňa pozerá z časopisu alebo teraz už z Instagramu. A že tam je práve, že v tom veku 13 rokov, alebo ten tínedžerský vek, že hlavne nebyť sebou. A hlavne byť ako keby taká, ktorá zapadne, alebo že spĺňať nejaké kritériá. Hej, takže tomu úplne rozumiem, tej túžbe, ako keby potom uznaní a prijatí a láske. A ako vyzerala potom tvoja cesta z tohto pekla von? No,
A je to sranda, lebo ja som sa presne stretávala s tým, že som naozaj ako mala tú váhu vtedy akože 44 kg, čo ešte stále je dobré. Akože stále na tú anorexiu je to ako dobré, ale presne s takým, že keby možno ešte sa ti podarí akože to kilo 2 dať dolu, že fakt si ako modelka a vlastne akoby, že ono to moje telo začalo ako v tejto téme možno splňať tu ten vizuál tej ako chudej mladej ženy, ktorá keby chce, tak môže byť modelkou, ale zároveň mne úplne zlyhávali akože obličky, mne odchádzali centrálne orgány, mne museli hospitalizovať, lebo som nevládala ísť po schodoch, že také akoby, že to je možno ten kontrast, ktorému tu môžeme potom ako viac ho rozvíjať, že to neznamená, že ten človek je fakt ako krásny vnútorne alebo šťastný. A hlavne tie komentáre, aké dokážu byť nebezpečné, že ty si vlastne na pokraji kolapsu a niekto ti povie, že ešte keby si bola chudšia, tak už môžeš byť tou modelkou, že to mi príde úplne, že sci-fi, že ako jednoducho si nalinkujeme, že váha rovná sa krása, rovná sa zdravie a to môže byť, že úplne inak celé. Že je to vlastne veľmi nebezpečné komentovať alebo také risky, no, že vlastne my nikdy nevieme, čo je ten príbeh toho človeka a prečo tak radikálne schudol alebo prečo tak radikálne pribral a že si to vlastne minimálne v tom čase, keď ty si bola tínedžerka alebo ja, že to absolútne nebolo povedomie o týchto témach také, ako je dnes. Že ten body shaming vtedy bol úplne bežný a bola to úplne bežná súčasť konverzácií a bolo úplne bežné akoby sa vysmievať z tučných ľudí alebo z ľudí, ktorí sa vymykali z nejakého meritka akýmkoľvek smerom. Je to veľká, ja to verím, že je to proste veľká taká ako naša vnútorná iniciácia, lebo tak je to akože tá cesta tej duše za tým, kým je. A vôbec to nie je ľahké sa akože z tohto dostať. Že aj keď som dala už dokopy ako telo, alebo že také akože v pohode, že ja som akože dobré, že tak, jak som, že som proste dobré, tak akoby ten mentálny vírus, proste ten mentálny parazit, ktorý ako stále tam žil v tom podvedomí, kedy sa človek pozerá do zrkadla a stále akože tam má, že ešte toto, ešte tamto, ale vie, že to už nie je takéto volanie tvojho vnútra, akože na sebe niečo zlepšiť, ale iba sa niekde akože ešte zmenšiť, alebo naformovať, alebo so sebou ako niečo spraviť, aby ten škrečok akože možno raz prestal behať, ale on z tohto neprestane behať a to mi trvalo 6 rokov. Akože aby som presne vedela, že teraz proste on už normálne tá kostra, akože tá stará štruktúra tohto celého, čo mi to dávalo za tých 6 rokov, že úplne, že proste odišla. Takže to zdieľam to číslo aj z toho dôvodu, lebo to neznamená, že keď niekto aj si týmto prejde a možno to trvá proste pol roka alebo rok, ale že tie psychické následky potom akoby nájsť tú skutočnú sebahodnotu alebo tú lásku v tom, kým som, keď som sama so sebou, môže trvať naozaj niekoľko rokov. A teda aj hovoríš, že ono ako keby tá nejaká ozvena toho hlasu tam ešte stále akoby je u teba, alebo... Teraz si povedala, že aj teraz je to, ako keby máš tú ozvenu, že sa to niekedy tak akoby ozve? Alebo... To je to, že som dostala takú akože skúšku v roku 2024, že ma ako z bezpečnostných dôvodov ako nafúklo. A naozaj ako veľmi radikálne a beriem to ako slovo, že preto už som sa zmierila s tým, že používam slovo akože nafúklo, lebo to proste bolo za 12, akože za 12 kg za 2 týždne, pretože
A to som naozaj netlačila do seba burgery a prišlo mi to veľmi nefér, že tak ľudia proste idú večer do reštaurácie a tam barčo tlačia hranolky a toto je svoje bezlepkové koláče. Akože tlačím a normálne, že s banánom priberiem 12 kg, že to akože nechápala som to. Fakt som to nechápala, ako je to fyzikálne možné a rozumiem tomu, prečo sa to všetko akože vtedy tak dialo, ale vtedy som mala presne tú skúšku, ako to vidieť, že to obrovské akoby prijatie, že to ti nedefinuje, akože není to tam, že není to teraz, že potrebujem, samozrejme, že tam bolo to volanie mať svoju váhu naspäť a cítiť sa ako v nejakej tej svojej škále dobre, ale nebolo tam už také, presne ten pocit, že zakážem si nejako jesť, alebo idem do niečoho striktného, lebo som cítila, že to je to posledné, čo to telo potrebuje. Čiže ako keby sa naplnil možno taký tvoj najväčší strach, alebo čo býva ten najväčší strach ľudí, mňa vrátane. Tiež som vlastne, pre mňa pribrať bolo horšie ako smrť. Že ja som si to niekde, keď som si toto uvedomila, tak som si povedala, že wow, tak toto je fakt vážne. Lebo keď máš predstavu, že pribereš 5 kg a hrozíš sa toho viacej ako smrti, no tak to si povieš, že toto asi nie je úplne OK, ale že tiež ako keby aj tebe sa tak stelesnila, alebo že sa stal ten strach akoby skutočnosťou a si zistila, že vlastne je to úplne OK. No, to máš úplnú pravdu. Že ja som si to akože takto ani nesformulovala cez ten svoj osobný príbeh, ale naozaj sa mi v podstate naplnilo úplne akože táto medicína. Proste ako celý tento príbeh, že fakt som ako si dala úplne ten strop váhový, že úplne ako najväčšia moja veľkosť, ako som v živote zažila a že tam som potrebovala ako čeliť tomu úplne iným ako veciam, uznaniu tela a tak ďalej a to bolo podľa mňa takým ako veľkým vykúpením. Wow. A vidíš, v tomto máme ďalšiu podobnosť, pretože ja som aktuálne, aj možno pár mesiacov dozadu to bolo ešte výraznejšie, že tiež mám taký svoj váhový strop za posledných x rokov a tiež to niekde beriem ako to liečenie, že vlastne sa zhmotnil ten môj najväčší strach a že vlastne ja som v pohode. Nezomrela som, ani nikto z toho nezomrel iný. A fungujem, pracujem, ľudia, ktorí ma mali radi predtým, majú radi aj teraz. Že ako by sa ako nič také radikálne v tom mojom živote nezmenilo. Dokonca si ešte viem obliecť aj väčšinu oblečenia, hej? Že len inak v tom vyzerám, ale ako keby tam bol taký strach, že ja mám pocit, že niekde možno, že to je až taký nutný krok, že sa vystaviť tomu svojmu najväčšiemu strachu, že on sa stane a ty zistíš, že vlastne život ide ďalej. Hej. Že fakt to, a konkrétne v tejto téme, že nemyslím, že je to ako nutnosť vždycky, ale že sú možno pre nikoho, pre koho je tá téma ako nosná, ako taká v tom vnútornom postavení sa za seba v tej vnútornej stavbe toho sebavedomia, že sa to môže ako stať takto. Áno, to je asi odvážne povedať, že to takto musí prejsť každý tým, hej, to nie, ale áno, že je to jedna z možností. Určite. Hej. Takže koniec môjho príbehu je, že tam prišlo ako to vykúpenie, že absolútne nejaké ako uznanie toho, ako je telo silné, že vôbec toto všetko ako ustálo, zvládlo a zároveň sa aj postaviť presne voči tomu strachu a tým pádom tam dať priestor ako tej láskavosti a tomu, že už tam není tá potreba sa meniť každý jeden deň, alebo sa pozerať, alebo čokoľvek od seba chcieť, ale iba si ako ďakovať, že Bože, že toto som zvládla, aj toto, aj týchto ďalších 24 hodín a ďalších 48 hodín zvládnem a super telo a ideš a čo si prosíš, aj toto chceš a úplne, že ti to ako obratí totálne ako to vnímanie, ale také, že není to mantra, že dobre, tak teraz by som si mala dovoliť toto, lebo som to vtedy čítala, ale že aj že moje telo cíti, že si to chce dať, tak si to akože plne dá. Úplne mi teraz tak hovoríš z duše aj to, že
Ja tiež mám za sebou teraz také, že fakt ťažké obdobie a presne to tam prišlo takéto, že wow, a že moje telo to normálne, že dáva, že ja som neochorela, ja som fungovala, bolo mi, že strašne zlé, psychicky aj fyzicky, akože tak celkovo tie zle, ale že to telo normálne, že neskolabovalo, ono proste fungovalo a ja som úplne to tak presne precítila, že wow, že to je jaké úžasné, že keď zoberiem, že čo všetko má za sebou, ako som ho všelijako týrala, alebo všelijako negatívne a kriticky sa na ňo dívala, alebo že tie rôzne hlasy, ktoré k nemu prehovárali a to telo proste je tu stále a že stále ide a drží ma a že to bolo také precitnutie, že wow, že to bolo veľmi posilňujúce vlastne. Mm-hmm. Tak, prejdeme na môj príbeh. Ako, presne som to mala na jazyku, že tak sa úplne to akože otvorilo, že takže vidíš tam ten kontrast toho. Tak ja možno začnem trošku. Kľudne si povedz. Takže vlastne od tých 13 rokov, keď som to už ako načrtla, že to je nejaký spoločný milník. A u mňa ten príbeh začal skorej, ale trošku opačne, že ja ako dieťa som práve že praktizovala emočné prejedanie, čiže ja som bola dosť taká bacuľatá a bacuľatá je možno ešte aj eufemizmus, že som bola fakt ako tučné dieťa od tých 6 rokov do 13. Mm-hmm. Čiže celkom ako dlhé obdobie, aj také akože dôležité v tom vývoji. A to emočné jedenie mne poskytovalo taký nejaký typ bezpečia alebo aj takého tej lásky alebo proste nejakej plnosti, ktorá mi chýbala na tej emočnej, psychickej rovine. No a v 13 rokoch nastal zlom, že presne puberta, hej, neustále porovnávačky s kamarátkami, ktoré boli úplne že štíhle. A vtedy ja som sa niekde, niečo vo mne sa zlomilo a prišlo také, že a dosť. Že ja to zmením. A vtedy som sa tak nejako zaťala a začala som cvičiť, začala som menej jesť, vynechávala som sladkosti a fakt tie kilá išli dole a začalo okolie na to reagovať, že wow, že ty si takto super schudla. A ja som v tomto režime chudnúcom vlastne pokračovala možno ďalších 15 rokov. A aj keď som mala, že fakt super váhu, že som mala obdobie, kedy som mala tehličky na bruchu, že úplne som bola, že fakt štíhla, až príliš možno, tak vlastne neprišiel ten pocit naplnenia, alebo ten pocit, po ktorom som túžila, že príde, keď schudnem. Pretože počas toho tučného obdobia ja som zažívala veľa zahambovania, veľa komentárov, ktoré boli zhadzujúce a ktoré mi fakt, že veľmi poškodili to moje sebavedomie a nejaký pocit svojej krásy a sebahodnoty. A ja som fakt nadobudla to presvedčenie, že no tak keď schudnem, tak už sa všetko vyrieši a ja budem krásna, super, všetci ma budú milovať. A ono vlastne to nenastalo. A to bolo vlastne strašne v niečom veľkým sklamaním. A tým pádom ja som zostala v tom nastavení, no tak asi musím chudnúť ďalej, že niečo vo mne zostalo v tom kolečku zaseknuté. Čiže ja som sa dopracovala do takého stavu, že ja som mala totálne skreslený obraz o sebe, že ja som sa nedokázala vidieť, ako som naozaj skutočne bola, pretože v tej hlave bol stále ten narratív, že si tučná, musíš schudnúť. Aj keď už to nebola reálne pravda. Čiže tam ako keby zaznamenávam to, že fakt tam bol ten nábeh na tú poruchu príjmu potravy, aj keď u mňa sa to neprejavilo úplne tak, že by som zvrácala alebo prestala úplne jesť. Len to mentálne nastavenie bolo také, ako keby fakt, to bolo také väzenie vnútorné vlastne. Lebo tam neustále, že
a čo by som mala jesť a čo by som nemala jesť. Ježišmaria, som zjedla aj druhý koláč, no musím ísť na bicykel, to vybehať alebo vybicyklovať, že neustály tlak na seba, že s tým niečo robiť. Takže vlastne akoby si zažila aj ten stav, že môžeme to nazývať ten mentálny vírus? Akože, áno, úplne. Že on tam akoby bol, keď si mala ako tú váhu, kedy si so sebou naozaj nebola spokojná, že tam prišla taká akoby tá motivácia, ale stále tam bol, i keď akoby už si splňala nejaké svoje normy. Áno. Okay. Čiže vlastne tým chcem povedať, že akoby zmenou tej vonkajšej reality sa ten mentálny vírus vlastne vôbec s tým nič neudialo. Práve naopak, že to ešte spôsobovalo väčšiu frustráciu a väčší tlak na seba. Čiže ja až potom, keď som, a to ešte chcem povedať, že ja som vlastne celý čas nevedela, že toto nie je normálne, že toto je reálne nejaká diagnóza. Čiže ja som s tým nikdy tak priamo nepracovala, aj keď od svojich 19 rokov nejako sa pohybujem v tom sebarozvojovom svete a ženské krúhy alebo psychoterapia, že to som už od tých 19 tak začala postupne praktizovať. A vlastne som si začala všímať, že vždy, keď som popracovala na téme sebahodnoty a že som sa tak viacej spojila so sebou, že som sa tak viacej uvidela v tom, že kto som naozaj, že keď som sa dostala do takej nejakej esenčnej roviny seba, tak som si všimla, že sa mi mení vzťah s jedlom, že tam prichádza viacej takej slobody, že čo jesť, kedy jesť, koľko. Aj taký iný pohľad na seba, že zrazu som sa viacej videla v tej skutočnosti bez toho mentálneho vírusu. Mm-hmm. A to som si tak všímala nejakú dobu, že niekedy to zlepšenie prišlo len na takú krátku dobu a potom som sa zasa vrátila do toho starého. Ale ono to už niekde tam stále začalo presvítať viacej a viacej a viacej. Čiže pre mňa z tej mojej cesty, z mojej iniciácie, je dôležité poznanie, že tá sebahodnota, že pracovať na nej a na tom, ako keby ísť si za tým, že ja chcem sa spojiť so sebou, vidieť seba v tej svojej esencii, lebo to je tá pre mňa jediná cesta, ako poliečiť tú dušu a to je zranenie, že nie som dosť, alebo že musím byť iná, aby som bola milovaná. Čiže pre mňa toto bol taký odkaz a také dôležité a čo som si všimla, že to poliečenie tej sebahodnoty v podstate. A možno je také ako postupné spoznávanie, že kým ako som v tých jednotlivých fázach a že super, že tu sa tak ako najviac vidím a tu akože som kto som, pretože to môže potom vytvoriť presne ten ďalší stupienok na tom, keď sa objaví znova akoby toto. Ten mentálny vírus, ktorý akoby iba skúša proste z toho podvedomia. Aj z tejto strany, aj z tamtej, že tak tu už som dosť dobrá, tam ešte potrebujem toto zmeniť. Hej, a je to presne, ako to hovorí, že je to postupné a tým pádom ja napríklad stále mám ten mentálny vírus, že ja ho tam stále akoby niekde mám a počujem, ale už to není také, že by to ovládalo to moje správanie, alebo že by to organizovalo môj život. Že presne ty si hovorila, že ono to už nemá tú moc nado mnou, pretože ja ako keby už mám nad tým nadhľad a že už je to len niečo, čo vnímam v tej svojej vnútornej krajine, ale že už to není také veľké, že by ma to celú obsiahlo, ale že už ja som ako keby väčšia ako to. Aspoň v mojom ponímaní si to takto nejako to vnímam. Čiže je to nejaká súčasť tej našej vnútornej krajiny a možno stále bude, ale že to už nemá takú veľkú kontrolu nad tým môjim životom. A to je vlastne, že mega pokrok. A vieš, kedy presne ako prišiel pre teba taký ten zlom, že si vedela, že už to akože nemá nado mnou úplne kontrolu? Možno práve keď som za ten posledný rok a pol tak viacej pribrala, že som si dovolila naozaj porušiť, že všetky zásady, že o 10:00 burger večer, OK.
Že naozaj, a fakt ja som si to niekde potrebovala dovoliť. Takže na banánoch. Čiže nie, sorry, ja som tá s burgerami. Okay. Akože keby, že jem celý týždeň banány a priberiem 12 kg, potom akože fakt na sebe. Ale nie. Že pre mňa to bola tá cesta, že po tých rokoch odopierania, lebo ja som napríklad išla do reštiky a ja som si neobjednala to, na čo som naozaj mala chuť. Ja som ani nevedela, na čo mám chuť. Mm-hmm. Ja som rovno išla, šaláty, dobre. Alebo že niečo najmenej masné, alebo najviac ako keby zdravé. Bulgur, tak bulgur. Vieš, ale že nebolo to o tom, že ja fakt mám chuť na ten vypražený syr, tak si ho dám. Že to neexistovalo v mojom svete. Čiže ja som si toto potrebovala dovoliť, že dať si tú tatárku na ten smažák a s tými hranolkami a byť s tým OK. A presne, že keď to niekto teraz počuje, pre Boha, to je také nezdravé, ale pre moju dušu to bolo mega zdravé. Lebo mi to úplne popravilo ten vnútorné nastavenie okolo jedla a všetkého. Určite ja to vnímam, že to je súčasťou toho ozdravného procesu, že keď je akože, keď niečo ako v extréme, že sa to potrebuje tou druhou stranou akoby dorovnať a podľa mňa v tomto príde taká tá úplná ako rovnováha, že kedy sa to telo v tom tak ako fakt stabilizuje, keď sa vnútorne, emočne cíti bezpečne. Presne. A akože v prostredí, kde žijem, naozaj od toho, kde spím a úplne ako základných vecí až po také ako svoje vnímanie reality ľudí, s ktorými sa nachádzam, že naozaj v celej tej škále ako významu emočného bezpečia, že čím viacej ja som v sebe ako sebou a mám dobre nastavené aj hranice alebo aj tie hodnoty sebalásky, tak toto je taká vec, že už tam není taký ten extrém. Akoby, že buď nič, alebo všetko, alebo trúc, alebo proste zánik, že je to vlastne akoby obrovská láskavosť tam je. Že vlastne tie extrémy tak nejako integruješ a ešte chcem povedať, že zase cítim zmenu u seba v tom, že jak som hovorila, že som mala ten rok a pol alebo 2 roky, že som naozaj si dopriavala, tak ja teraz zase napríklad cítim, že zase som spravila nejaký asi progres, pretože zase sa z toho opačného extrému vystupujem. Že cítim, že sa mi mení teraz, že nemám potrebu si dávať nejaké snacky počas dňa, že mám proste raňajky, obed, večera. Nemám potrebu nejaké že prehnané chute na sladké alebo čo ako predtým. Hej, a to presne súvisí s tým emočným bezpečím, čo si povedala, že pokiaľ ako keby fakt nezameriame ten fokus na to, že ja sa fakt chcem cítiť so sebou bezpečne a dobre, tak ono vlastne si to vždycky niekde budeme nahradzať. A keď to nebude jedlo, tak to bude niečo iné. A to môžu byť na oko aj dobré veci, hej? Ale stále ako keby tá duša nebude na tom svojom mieste. Úplne. A toto je také ako, že tomto môžem nadviazať s tým, ako som mohla uzrieť už po celom tomto procese, že aj uznanie toho priestoru, toho nafúknutia, keď už prichádza. Páči, jak to tak milo nazývaš, nafúknutie. Hej, lebo mne to prišlo strašne nefér, keď akože som pribrala, lebo ja som fakt nič nerobila a to telo sa úplne, že nafúklo. No nič, ale akože... No a viedlo ma to ako k tomu, že keď už presne tam prichádzali fakt tie kroky toho emočného bezpečia, že vie, že sa nejaký cyklus skončí, že to telo to fakt potrebovalo takto zvládnuť, že úplne tam vidíš tú inteligenciu, že ako je proste sebestačné, že ako si vie vyhodnotiť, čo pre ňoho je bezpečné, čo není. Aj keď si niečo presvedčíme sa o niečom, že možno táto práca je super, tento vzťah je super, ale to telo akoby potrebuje sa totálne napríklad zaobaliť, lebo sa podvedome cíti ako úplne neuznané, že to sú také silné akoby reakcie a ten jazyk, ktorý nám týmto hovorí, že čím viacej podľa mňa sme v tom akože ponorení, alebo aspoň sama za seba, že čím viacej som išla do tej pokory voči tomu telu, že jasné, povedz mi, načúvam ti, tak o to väčšia akoby tá sloboda, že však ty si úplne dokonalá mašina. Krásne.
Hej, že to sa mi veľmi páči, ako to popisuje, že ten jazyk tela, ktoré má nejakú svoju inteligenciu, ale my sme totálne ju nevieme akoby počuť, hej, lebo ten mentálny šum má ako keby ten väčší priestor proste v tejto dobe. A to navracanie sa do toho tela a do počutia toho jeho jazyka a tých jeho potrieb, lebo to telo môže vlastne vyhodnocovať niektoré veci, že úplne inak ako naša hlava, alebo dokonca aj možno tá emočná rovina, že srdce. Že ja som bola tiež niekedy taká prekvapená, že jak to dokáže byť totálne rozdielne. A keď som si fakt dovolila nasledovať to telo, tak som videla, že wow, že to je ono. Že toto som ja, že toto je to práve pre mňa a že tam je to je už úplne taký iný level slobody alebo toho napojenia, ktoré samozrejme nehovorím, že mám 100% času stále, ale niekde sa to tam už ako keby to prepojenie deje a len akoby postupne robiť tie kroky, aby sme išli akoby v tom smere toho načúvania telu. Tak. Určite, lebo toto je podľa mňa tá priepasť, že kde sa človek môže nejako akože si odletieť, že presne na tom, že dobre, tak to teda znamená, že ja keď budem proste piť turbomaču a budem ísť, akože pôjdem presne týmito super receptami, tak vlastne akože jasné, dokáže to spraviť veľmi veľa, taktiež, pokým tam človek akože má tú škálu zranení, že toto mu stačí. Ale pokým tam je niečo naozaj hlboké, že proste napríklad žijem v toxickom vzťahu, akože tak šialeného, čo ma totálne ako niekde ničí a mňa má zachrániť matcha latte, tak to nie je úplne funkčné. Taký ako radikálny príklad, ale verím, že akože kontext odozdaný. To boli matcha kaviarne, úplne plné. Ale ja akože teraz tiež to bude na zasmiatie, ale ja som tiež mala obdobie, kedy som si myslela, že keď nebudem jesť mäso, že bude zo mňa lepší človek. Okay. No, tak alebo že keď budem proste si dávať tú quinoa a bulgur namiesto zemiakov, tak ako to už som ako niekto, kto je ďalej ako tento plebs. Čiže ako fakt niekde my si dokážeme v tom egu vytvoriť, že ale to je podľa mňa tiež niečím úplne prirodzený proces vývoja. že najskôr tamto ego si prehráva to, že tú svoju dôležitosť a že ja som lepšia, lebo nejem mäso, alebo pijem tú maču a nie kávu, alebo hocičo, mám svaly, alebo neviem, behám ultramaratóny, to je jedno. Ale vlastne, že z akého miesta v sebe to robím, lebo keď to robím presne z tej pýchy, alebo z toho, že keď budem toto robiť, tak potom budem dosť. Alebo furt je tam ten vnútorný kritický hlas, že si sprostá, si hnusná, si otrasná, hej, a zakrývam to ako keby na oko tým pekným správaním, tak to vlastne nemá efekt. Že má to len veľmi taký povrchný efekt. A z mojej skúsenosti práve, že mne to prinášalo obrovskú frustráciu, lebo som cítila niekde, že to ale vôbec nefunguje. Že to nefunguje, že ja cvičím tú jogu a chodím na tie ženské kruhy, keď v mojom vnútri stále bol ten self-hate, hej, že tá nenávisť voči sebe, alebo že vlastne toto, hej, že ako keby, a je to niekde ten vývoj a tých mŕte veľa krokov, ktoré potrebujeme urobiť, len to tak hovorím, že nezastať, ako keby, že ísť ďalej, že je to... Mám otázku. Joj. Takže čo by bol akoby ten prvý krok, keby človek zažíva tento, akože ten proste, že ovláda ho teda ten mentálny vírus, tá chobotnica, hej. A že čo by mohlo byť ako pre ňa ten prvý krok, aby vôbec sa toto celé otvorilo? To je veľmi dobrá otázka. Som sa šetrila. To je veľmi dobrá otázka. Tak po mňa akože takéto klišé, že prvý krok uvedomiť si, že to není OK, alebo že takéto uvedomenie, že vlastne prijatie, že naozaj nie som šťastná, alebo že to, čo sa deje, ma nerobí šťastnou, necítim to naplnenie,
cítim, že tá duša není na svojom mieste, tá odvaha a taká ochota uvidieť tú skutočnosť. Že ja som si síce myslela, že som tu, ale ja som v skutočnosti tu. A poviem teraz trošku možno silnejšie slovo, nedojebať sa za to. Že stále byť v tej láskavosti, že no, tak toto je a teraz sa uvidieť na tej mape, že tu som a teraz keď už viem, kde som, tak sa môžem vydať tým smerom, kde chcem byť. A mám chuť aj povedať, že jedným z tých krokov je prísť na náš webinár. Ale to ešte povieme. Čiže, ale to je tiež také, že ja neviem, či toto sa dá nejako urobiť. Že podľa mňa k tomu tiež človek musí dokračať, že keď ho vedie ten nejaký hlbší vnútorný zámer. Že to sa nedá urobiť na počkanie, no. Ale za mňa. Určite to prvé je ako priznať si možno tou radikálnou pravdou, že jak to akože mám. Že tam vidím ten priestor, že jednoducho vôbec ako je to pre nás veľká vec hovoriť o tom, jak veci cítime skutočne, jak nás niečo akože bolí alebo chceme inak, že ja viem, že vidíme o tom XXY akoby proste možnosti, že ako sa to dá robiť, ale stať ako v tej emočnej situácii alebo v tej situácii, ktorá je pre nás emočne náročná a vlastne tam skrze nej ísť do tej pravdivosti svojich emócií, svojich zranení a uznať ako tie miesta, tak to vôbec nie je akože také jednoduché pre nikoho. Že... A to ešte len hovoríme prvý krok, že to, čo sme sa bavili ako v príprave na toto video, a ja si myslím, že to je hrozne dôležité, je po tom uvedomení, že naozaj ten problém mám, alebo že tak vlastne nájsť spôsob, ako sa s tou bolesťou stretnúť v sebe. Že akoby nesnažiť sa ju obísť, tak ja už budem tá láskavá iba. Že tá cesta k tej láskavosti alebo k tomu nejakému posunu v sebe proste vždy vedie cez tú bolesť. Aj keď je to, že mega náročné, mega nepríjemné, vie nás to rozbiť na milión kúskov, alebo taký pocit možno máme, tak ono to inak proste podľa mňa nejde, lebo my keď neuvidíme tú bolesť, neprecítime, neodsmutíme, neodhneváme, tak vlastne ono to vždycky bude nejako tam zaberať ten priestor a nedovolí nám ten posun ďalej. Takže za mňa aj toto je mega dôležitý krok. Nájsť spôsob s prievodcov, nejaké spoločenstvo, nejakú komunitu, nejakú skupinu alebo nejakého terapeuta, sprievodcu proste, kde vieme sa do tej bolesti aj ponoriť. V takom tom už zazdrojovanom stave a bezpečnom prostredí, kde naozaj vieme sa s tým svojím drakom stretnúť. Takže aj toto je taký ten za mňa veľmi dôležitý krok. To už zdieľame okrajovo presne z tých tém toho webináru. Tak môžeme o ňom povedať. Áno. No, toto moje pozvanie na kavu Evičky sa tak rozvíja ďalej a uvedomujeme si, že ako s touto témou sa dá ísť veľmi do hĺbky a otvárať stále väčší a väčší akoby obzor na témy láskavosti, láskavý svedok, sebahodnoty, sebavedomia, základné vedomie o sebe a úplne takých ako kľúčových vecí preto, aby sme vôbec vedeli, kde je naša stredová kosť. Takže sme pre vás vytvorili webinár, ktorý bude o 26. júna, to je štvrtok, o 6:30 večer. Bude to online, bude to cez Zoom s nami dvomi. A pre ženy tentokrát. Áno, a vlastne budeme sa venovať tam týmto témam. Hej, že chceme to spraviť ako taký online kruh, kde bude možnosť priniesť ten svoj príbeh, počuť iné príbehy a možno aj získať nejaké nástroje.
Určite. Ako s tým narábať? A kde začať vôbec? Takže je to taká ako pozvánka pre tie ženy, čo cítia, že sú im tieto témy blízke a možno to je ten prvý krok, ako pre svoje vlastné bezpečie alebo pre svoj vlastný vývoj, ako začať hovoriť o tých veciach, tak toto je taká ako tá platforma, ktorú tvoríme pre vás a ako pre ženy, ktoré cítia ako vykročiť z tohto miesta ďalej. Ďakujeme, že ste si nás pozreli až do konca a budeme sa tešiť. Ak budete mať nejaké otázky, komentáre, tak sem s nimi rady odpovieme a veríme, že sa uvidíme na tom webinári. Určite. Ďakujeme. Na webinár sa môžeš prihlásiť e-mailom na kmen.jednoty@gmail.com. Cena webináru je 18 €. V prípade, že sa nebudeš môcť zúčastniť osobne, bude k dispozícii aj nahrávka. Tešíme sa na teba.